Igraju inače vole Tankomaniacs, a v mojom grindovaní francúzsky TDčiek som sa dostal k S35CA, ktorý je podľa môjho názoru výborným tančíkom, ktorý má však brnenie veľmi slabé, spredu len 56 mm, z boku a zo zadu 35, avšak má dva výborné diela, ktoré dokážu narobiť riadnu paseku. Prvým je Schneider 105 mm, ktorý má 165 penetráciu a 300 damage, a potom je to DCA 30, ktoré má damage iba 240, ale za to má penetráciu, tam má iba 135. Tam má iba 135. Tam je nejaký omyl vývojárov, pretože toto dielo DCA 30 je uvádzané ako tier 7 a presne to penetrácie tomu vôbec nezodpovedá. Dobre, takže na tejto mape Fjordy som sa rozhodol ísť na stred, kde by som mohol binokulárom využiť svoju spotovaciu schopnosť a nejakých nepriateľov spotnúť. Oj, tu mi pekne ušla 50-ka. Samozrejme, že okamžite som sa vracal, aby som... tohto nepríjemného turistu dorazil. No a dal som mu za 360, musel som ho nejak kriticky trafiť do motora, amoreku alebo nejako tako, pretože je to štandardné poškodenie 300 a 360 bol naozaj nad tento priemer. No, tak, vidím, že tu v strede nikoho nemáme a preto nám tu prebehol nepriateľský štuk, ktorý dostal pecku. Keďže ja nemám žiadne brnenie, tak taká T40 si ma dáva ako zakúseček. Pozrite sa, 3 rany. Pohodičke, avšak dostal jednu pecku za 240. Tu už som sa videl, že je po mne, že som mŕtvý, avšak PZ4 ma nešťastník netrafil. Teraz zase bingo, nechápem. Zase trikrát po sebe mi nedokázal zobrať posledných 51 HP. No takže som mal obrovské šťastie. McMillis už bojuje z ľavej strany, kde útočí nepriateľ. Z pravej strany, pardon. No a ja mu pomáham. Dal som dole M10. Predpokladám, že už bolo dávno po mne, a by to bola artilérka, tak by sa na to vykúknala na tomto otvorenom priestore. A McMillis hlási problém, pretože ho sundala, tuším, že KV2, ktorá tam ako topka nepriateľská behla. A pekne som si počkal na PZ4, ktorá je stoková a dokončila aj sú 85. Tento tančík sa dá porovnávať s sú 85, pretože sú 85 má podobné dielo 107 s poškodením 300. Tá dynamika tých tankov je približne rovnaká, avšak má oveľa, oveľa lepší profil. Dal by sa povedať, že o polovičku nižší ako Somua, a má aj oveľa lepší kamo bonus. Pokiaľ sa nepribližíte k sú 85 na... Tu som dal pásy Štugovi, bohužiaľ, nevadí, napravíme. Pokiaľ sa na 50 metrov nepribližíte k Su-85, ktorá je zakempená niekde v tričku, tak ju nespotnete. No,
A zakončili sme túto bitku pekne rektálnou penetráciou. Štuga, poďme si to zrekapitulovať. 1500 experiencov, neviem, myslím, že za túto bitku som dostal Ace Tankera. Veľa toho nemáme poškodených, v poličke poškodených, pretože sme skoro všetky, čo sme predtým dali. Battle Heroes, Sniper, Top Gun, pretože z 11 striel 10 som trafil, okrem jednej T-50, ktorá mi frnkla pred nosom. 46 tisíc kreditov, krása. Čo povedať o tomto tanku? Je to veľmi podarený tank, nečakáte veľkú dynamiku, lebo oba motory, ktoré tam sú Somui S40, avšak veľmi podarený kanón 105 ML, ktorý má síce o 10 mm nižšiu penetráciu, ako má SU 85, ale za to strieľa rýchlejšie a aj rýchlejšie sa zameriava. Takže toľko k tomuto tanku S35CA. Myslím si, že v francúzskej línii tento patrí k tým podarenejším. Ďakujem pekne za pozornosť a teším sa pri ďalších videách.